Už od skorých ranných hodín sme boli dnes svedkami toho, že Bratislavčania sú optimisti. Napriek málo priaznivým predpovediam meteorológov na dnešný deň plnili sa od rána ulice Bratislavy tými, ktorí si nedeľu bez vzduchu, slnka a vody nevedia predstaviť. Snahou všetkých bolo len čím skôr sa dostať z ulic mesta von do prírody. Jedno z najkrajších zákutí v okolí Bratislavy patrí Karloveským vodákom, ale Dunajplavba pamätá aj na tých, ktorí nepatria do žiadneho vodáckeho klubu a pripravila im vyhliadkové plavby po Dunaji. Kúpanie však zostalo stále tou najpríťažlivejšou činnosťou, ktorú sú ľudia všetkých vekových skupín ochotní v nedeľu vykonávať. Škoda len, že takáto pohoda nevydržala dnes až do večera. Ako sa zdá, bol to zase na dlhšiu dobu jeden zo skúpej série tých pekných dní, ktorými nás tohtoročné leto obdarúva.